Úvod. Vedel si, že tvoje telo berie úprimný smiech ako polhodinu v posilňovni? Ahoj, ja som kapsule smiechu. Dnes zistíš, prečo ťa po dobrom vtipe bolí brucho a ako ti táto neovládateľná reakcia dokáže v sekunde opraviť náladu aj zdravie. Kapitola 1. Prečo vlastne začneme vydávať tie zvláštne zvuky, keď nás niečo pobaví? Smiech je hlboko zakorenený ochranný mechanizmus nášho tela, ktorý vznikol skôr ako samotná reč. Keď uvidíš niečo smiešne, tvoj mozog okamžite vypne logické myslenie a vyšle signál do tvárových svalov aj pľúc. Predstav si situáciu, keď tvoj kamarát zakopne o neviditeľný obrubník. Nechceš byť zlý, no tvoje telo zareaguje samovolne prudkým výdychom a svalovými sťahmi na tvári. Je to blesková reakcia, ktorú nevieš ovládať vôľou. Mozog takto dáva celému okoliu signál, že situácia je bezpečná a nikomu nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Smiechom odjakživa ukazujeme ostatným ľuďom, že sme na jednej vlne a môžu pri nás úplne vypnúť obranu. Kapitola 2. Čo sa deje vo vnútri tvojej hlavy, keď sa smeješ na plné kolo? Celý tento proces funguje ako dokonalá chemická továreň na dobrú náladu. Predstav si svoju myseľ ako preplnený e-mailový kôš, plný stresu zo školy alebo zlej nálady. Hlasný smiech stlačí tlačidlo vymazať a zaplaví tvoje telo endorfínmi, čo sú hormóny šťastia. Tieto látky okamžite tlmia fyzickú bolesť a vyvolávajú silný pocit uvoľnenia. Zároveň sa v tele prudko zníži hladina stresového hormónu kortizolu. Je to rovnaké, ako keď z hodiny na hodinu vypadne elektrina a ty zrazu nemusíš písať ťažkú písomku. Tlak v cievach klesne, svaly okolo krku a rámien povolia a tvoj imunitný systém dostane obrovskú dávku novej energie na boj proti chorobám. Kapitola 3. Dokáže obyčajný úsmev oklamať tvoj vlastný mozog, aj keď ti nie je do smiechu? Vedci urobili slávny experiment, kde ľudia museli držať obyčajné pero medzi zubami bez toho, aby sa dotýkalo ich pier. Tento pohyb prinútil ich tvárové svaly napodobniť presný tvar úprimného úsmevu. Účastníci potom hodnotili kreslené vtipy ako oveľa zábavnejšie než skupina, ktorá držala pero iba v perách a mračila sa. Ukázalo sa, že toto prepojenie funguje oboma smermi. Tvoj mozog neustále číta polohu svalov na tvári. Keď sa kútiky úst zdvihnú hore, dostane signál, že sa deje niečo pekné. Okamžite začne vylučovať látky, ktoré ti zlepšia náladu. Dokážeš sa tak umelo prepnúť do pohody. Kapitola 4. Ako môžeš silu smiechu využiť vo svoj prospech počas ťažkého dňa? Keď na teba doľahne totálna úzkosť alebo hnev, zámerne vyhľadaj jedno krátke vtipné video alebo si spomeň na trapas z minulého týždňa. Týmto krokom prerušíš negatívny kolobeh myšlienok. Pretože mozog nedokáže spracovávať čistý strach a smiech v jednom okamihu. Smiech zmení dýchanie, okysličí orgány a ty získaš potrebný nadhľad nad problémom. Funguje to ako rýchly reštart zaseknutého počítača. Vyskúšaj to hneď teraz pri najbližšom strese a napíš mi do komentárov, ktoré konkrétne meme ťa zaručene rozosmeje aj v tej najhoršej chvíli. Odporúčanie. Ak chceš vidieť, ako humor lieči aj tie najtemnejšie chvíle, pozri si skvelý film s názvom Nedotknuteľní. Príbeh ukazuje bohatého muža na vozíku a jeho chudobného ošetrovateľa, ktorí zvládajú ťažký osud pomocou drsného humoru. Uvidíš, že smiech búra všetky rozdiely a vracia chuť do života. Tento film ti ukáže, ako nájsť svetlo aj tam, kde zdanlivo žiadne nie je. Záver. Ďakujem, že sleduješ kapsule. Hoď na video srdiečko a napíš komentár, ak ťa dnes aspoň niečo pobavilo. Uvidíme sa v ďalšej kapsule. Ahoj.